Nepokračujte v tom, čo robia vaši rodičia, ak napríklad útočia slovne na Rómov, ak ich nenávidia. Neživte nenávisť. A za druhé, uvedomte si jedno. Žiadne spolunažívanie nie je jednoduché a nie je ľahké. Dvaja mladí ľudia, ktorí sa rozhodnú žiť z lásky spolu v manželstve, keď sa budete pýtať svojich rodičov, vám povedia, aké je to náročné. Udržať to spolunažívanie naozaj v láske za každých okolností. Aj keď prídu problémy, aj keď príde choroba, aj keď príde nedostatok. A tie problémy prichádzajú. Takže my sme nechceli opakovať to, čo ľudia poznajú z televízie, z médií. My sme práve chceli tými pozitívnymi príkladmi vyvážiť to, čo médiá denodenne o Rómoch prinášajú. A myslím si, že keby sme natočili z takýchto pozitívnych príkladov film, ktorý by mal 2 hodiny, aj tak by to ešte nebolo rovnovážne vyváženie. Pretože naozaj zapnite si televízor, otvorte si ktorékoľvek bulvárne noviny, tam sa na vás vyvalí všetka tá stoka o tom, čo všetko zlé urobili Rómovia. A ja sa znova na besedách pýtam, čítate, že na Slovensku Maďar ublížil, zabil niekoho, a tým vôbec nechcem povedať, že teda obhajujem ľudí, ktorí páchajú trestné činy. Ale jednoducho nehovoríme, že Maďar, Slovák, Ukrajinec, Žid, katolík, ale hovoríme ešte stále v tom stereotype Róm.